Mám pre vás ešte jednu jednoduchú pozíciu, takú celkom nenápadnú, a to je na vnútorný kruhový sval. No toto, čo tuto vnútri, taký ten kruhový sval, ktorý postupne ako sa zosilní, tak pery nadobudnú opäť svoj pekný tvar a zabraňujeme takisto aj strate elasticity v tejto oblasti. Takže ideme na to. Jazyk nám tu slúži ako taká nejaká bariéra a zároveň aj dobrá pomôcka. Čiže vložíme si jazyk medzi pery a silne obímeme vnútorným kruhovým svalom, ktorý je vnútri v pere, jazyk. Uvoľním a druhé opakovanie. Uvoľním a tretie. Ja veľmi silne, aj keď to tak nevyzerá, ale veľmi silne pritláčam práve touto vnútornou stranou na jazyk. Čiže ideme ďalšie opakovanie. Jazyk je uvoľnený. Jazyk sa vôbec nenamáha, ani ho sa nesnažím nejako spevňovať, aby trpol. Držím a idem ešte jedno a zatlačím, dám už do toho úplne všetko. Pôjdem to posledné opakovanie, čiže silne tlačím. Až mi bledne to okolie okolo pier a to je známka toho, že pery boli správne odkrvené, že som ich dobre posilnila a tento nenápadný cvik si do svojho cvičenia zaraďte prosím denne a budete vidieť potom účinok na perách.